Tak všetci poznáme filmy ako Matrix, Inception alebo Total Recall. Všetkým sa nám páčia a na virtuálnej realite je úžasné to, že môžeme zažiť niečo podobné. A to nielen pri prezentácii budúcich projektov, minulých, ale má veľký potenciál aj v dizajne, v strojárskej technológii a v súčasnosti aj vo vesmírnej architektúre alebo vesmírnom priemysle. Takže naozaj aj pre študentov architektúry je to zaujímavé sa zaoberať takouto novou technológiou. Študenti pri tvorbe s virtuálnou realitou si dokážu odskúšať mierku priamo vlastne v reálnom priestore, čiže navštíviť tie svoje návrhy. A to bola vlastne tá zmena, že kedysi sme robili v podstate ručné modely, čiže v prvom ročníku sa začína tým, že sa vlastne väčšinou veci robí ručne. Následne potom sa naučia študenti, ako robiť s počítačom a teda vytvárať tie virtuálne modely už v počítači. A potom je to vlastne tá virtuálna realita, ktorá následne už pomáha potom na odskúšanie tých, čiže prejdenie sa priamo v tom priestore a v tých návrhoch. Projekt Virtuálne Dunajské nábrežia riešil revitalizáciu petržalských nábreží, kde sa vlastne študenti oboznámili s prostredím a s lokalitou a snažili sa vyriešiť znovu napojenie chorvátskeho ramena na Dunaj. Na fakulte architektúry sme mali prípadovú štúdiu rekonštrukcie bývalej elektrárne v Piešťanoch. Je to industriálna pamiatka, kde sa zväčša technológia nezachovala a práve prostredníctvom virtuálnej reality sa môžu návštevníci pozrieť na to, ako vyzerala v roku 1906. Prechod na tieto nové technologické možnosti je zaujímavý, že vnáša do tohto procesu možnosť overovania si v tejto virtuálnej realite svojho návrhu, že sa v tom, čo človek vymyslí, môže skutočne aj pohybovať. Že predtým to vidí v malých mierkách, že nemá pocit detailu, kdežto tuto je už ten pocit detailu veľmi presvedčivý. Práca s virtuálnou realitou a vlastne naučenie sa pracovať s týmto nástrojom ponúka možnosť uplatnenia sa taktiež potom nielen v architektúre, ale aj v iných oboroch, napríklad pri tvorbe počítačových hier alebo napríklad pri tvorbe interiérového dizajnu, kedy práve táto možnosť je veľmi atraktívna.
Kedysi sa používalo pravítko, ceruska a rysovacia doska. Potom nastúpili fyzické modely, neskôr aj v 3D. Áno, hovoríme o architektúre. Dnes ale doba opäť pokročila a my vám chceme predstaviť budúcnosť tohto odboru. A šepká sa, pán profesor, že budúcnosť architektúry je vo virtuálnej realite. Povedzte, čo je na tom pravdy? Je pekná otázka, áno, na ktorú je pomerne ťažké odpovedať, ale samozrejme, pokiaľ sa chcem vyhnúť paralele s starým vínom v nových fľašiach, ako keby, tak by sa dalo povedať, že každý nový nástroj, ktorý architektúra začne používať, jej prináša ďalšie nové možnosti, ale samozrejme architektúrou vlastne zostáva. Čiže je skôr otázka tých nástrojov, že ktorý nástroj nám čo umožní. Tak ako ste pekne v tom úvode povedali, ako sme postupovali, tak je nám všetkým jasné, že tu vstupujeme do iného levelu. Tak ktorého možnosti odhaľujeme a snažíme sa ich pochopiť a ovládnuť, kam nás môžu zaviesť. A čo môže taká virtuálna realita priniesť architektúre? Keď to poviem tak jednoducho, určite ste vedeli počítačové hry. Viete si predstaviť, spraviť počítačovú hru na architektúru, že ju začnete stavať vlastne ako hru. A ste v tom priestore, pohybujete sa v tom priestore, zažívate ten priestor a môžete si ho vlastne aj ovplyvňovať. Čiže to je pocit, v ktorom vlastne môžete do tej architektúry v podstate vstúpiť. A to je tá bariéra, ktorá nás veľmi zaujíma, pretože môžete precíťovať možnosti architektúry ako keby na nečista, ale s tým, že tie výsledky potom skutočne sa dajú aj uvidieť. Vy ste posunuli ten level architektúry na Technickej univerzite ešte o stupienok vyššie. Tak predstavte nám, aký bol ten projekt, ktorým ste tak urobili. Rozdelím to na dve veci. Jednak čo a druhé, že ako. To, čo bolo viac menej stará myšlienka, možno paradoxne sa nám vyspelé technológie spájajú s archaizujúcimi vecami, že vlastne, že postupujúc do budúcnosti, ako keby sme aj cúvali do minulosti. Tak sme sa snažili nájsť nejaké zaujímavé motívy v Bratislave, ktoré nevieme fyzicky spraviť, ale ktoré ako vzdušné zámky vieme nakresliť. Tak hľadali sme pekný vzdušný zámok a našli sme ho práve v tom prírodnom prostredí Bratislavy, ktoré je veľmi zaujímavé. A zaujímavý nás motív zasýpaného chorvátskeho ramena. Teda, že začalo to samozrejme otázkou, prečo to chorvátske rameno je tak uťaté aj Einsteinovou ulicou a prečo vlastne ako stovky rokov tieklo, nemôže tiecť ďalej. Tak sme si dali ako tému obnoviť vtok chorvátskeho ramena z hlavného toku Dona a zistiť, čo by nám to prinieslo priestorovo. Takže sme za petou teraz už nového mosta navrhli nový vtok a vytvorili tam krásne nárožné miesto, kde sme predpokladali, že by mohlo byť PKO, to čo zbúrali, či by mohlo byť toto pekná poloha na nejakú takú budovu. Čiže vytvoriť tu jedinečné miesto, ktoré by v celom urbanizme mesta mohlo chytiť za srdca. Tak to ste mi zodpovedali otázku, čo a teraz akým spôsobom, ako ste sa do toho pustili? Myšlienka spojenia archaického a digitálneho a premostiť ten časový priestor, ako keby nás veľmi zaujímala, že ako sa dajú spojiť tieto v podstate prírodné motívy so súdobou architektúrou. Tak si vymysleli také najsúdobejšie formy, ktoré by akýmsi spôsobom tento čas magicky odblokovali, ako keby, aby sa tie časy zblížili tak, že neviete presne, v ktorom čase sa pohybujete, aby sa tie hranice reality trošku rozostrili. Takže tuto kolegovi Heitmankovi, ktorý už je vlastne architekt, sa to podarilo až tak, že tá práca bola vyhodnotená ako najlepšia diplomová práca na Slovensku za minulý rok. Takže potom sme vlastne náväzne na tieto digitálne formy už bola spracovávaná tak, aby sa vlastne dala takto prezentovať, aby sa tá imerzný krok vstúpenia do virtuálnej architektúry dal vlastne aj technicky realizovať. Takže tam už začína tá technická časť, ktorej sme hľadali spolu s kolegami a s kolegom Zajíčkom možnosti, akým spôsobom ten sen uskutočniť. Na technické umožnenie prechádzky vo vytvorenom virtuálnom priestore sme v spolupráci s inými vytvorili aplikáciu, ktorá
nám konečne umožní to navrhnuté aj vidieť. A o tej aplikácii nám viac porozpráva váš kolega. V nasledujúcich minútach sa, ako sme slúbili, poprechádzame virtuálne po tom virtuálnom Dunajskom nábreží. Ale ešte predtým by sme si mohli pripomenúť, prečo ste sa rozhodli pre tento projekt. Takže vlastne študenti vo svojich diplomových prácach spracovali Dunajské nábrežie v Bratislave, pričom sa pokúsili o také kvázi obnovenie stavu napojenia chorvátskeho ramena na hlavný tok Dunaja. No a pokúsili sme sa vlastne takouto inovatívnou formou o takú prechádzku virtuálnu, kedy vlastne ľudia môžu intuitívne sa oboznámiť s týmito návrhmi, ich potenciálom takéhoto riešenia a vytvoriť tak nejakú verejnú diskusiu, ktorá vlastne sa týka týchto priestorov v meste. Najzákladnejšie páči, nepáči, čo sa mi na tom páči, ako by som to chcel vyvinúť. Áno, zároveň to pre nás je ako taký feedback ako autorov projektov, verejnosti, akoby vlastne užívateľov tých projektov, ktorí potom... Takže aj pre študentov je to nejakou formou zaujímavé, keď dostávajú spätne tento feedback pre budúcnú tvorbu. A po tomto nábreží sa môže poprechádzať ktokoľvek? Aplikácia je verejne prístupná, je uverejnená pod názvom Virtuálne Dunajské nábrežia. Existuje v dvoch formách optimalizácie. Jedna je teda pre mobilné telefóny, čiže keď vlastníte takúto jednoduchú krabicu, do ktorej si viete vložiť telefón, ktorý by mal obsahovať gyroskop, tak dokážete použiť vlastne túto aplikáciu a priamo in situ sa môžete oboznámiť s návrhmi študentov. Zároveň teda sme vytvorili v spolupráci s ďalšími partnermi projektu optimalizáciu na tento prístroj, ktorý je už sofistikovanejší a ktorý aj nám umožňuje vám sa aj pohybovať do istej miery v danom priestore a prináša oveľa imerzívnejší zážitok z virtuálnej reality. No to vyzerá krásne, pozrite sa, aké pohľady, pekné. To znamená, že vy prakticky štartujete od starého Nového mosta. Áno, riešené projekty sa nachádzajú medzi Starým Novým mostom a Prístavným mostom, teda tie projekty, ktoré sú zobrazené vo virtuálnej realite. Čo všetko ponúka táto aplikácia, keď si ju človek stiahne? Takže po stiahnutí si ju môžete otvoriť, môžete ju použiť s telefónom alebo s týmto zariadením. Ocitnete sa v menu, kde máte na výber 3 študentské projekty. Dokážete sa vlastne premiestniť do hociktorého z týchto 3 projektov, kde následne pomocou vybratých stanovísk sa môžete premiestňovať a preskúmavať vlastne tento projekt vo virtuálnej realite. To znamená, že sú tam tie modré krúžky, ktorý keď sa zmení ten krúžok na červený, tak automaticky sa ocitnem na tom mieste. Áno, v podstate princíp je veľmi jednoduchý ako v počítačových hrách. Zameriate sa kurzorom na krúžok, keď zmení farbu, pomocou tlačidla sa premiestnite na dané miesto. Ako dlho vám trvalo vymyslieť takúto aplikáciu, spracovať ju? Práca trvala celý rok, ale samozrejme nepracovalo sa iba na to, aby mohla byť vlastne zobrazená takýmto spôsobom. Práce boli od začiatku koncipované pre tento projekt, takže sa to ťažko odhaduje a vlastne v priebehu roka v spolupráci s ďalšími partnermi sa podarilo vytvoriť takúto aplikáciu. To znamená, že architekti sú tým pádom aj programátori? Alebo na tom pracoval nejaký širší tím? Spolupracovali sme na tom s viacerými partnermi. Samozrejme, študenti boli nútení sa naučiť pracovať v týchto herných softvéroch a svoje modely, ktoré bežne potrebujú k svojej práci, teda digitálne modely, sa museli naučiť optimalizovať do takej miery, aby fungovali aj v takejto aplikácii. Je to virtuálna realita, je to projekt budúcnosti, ale dá sa zrealizovať, alebo? Projekty boli experimentálne, sú do istej miery realizovateľné. Možno by som videl význam práve v tom, že hľadajú nejaké potenciály využiteľnosti toho územia, skôr než nejaké doslovné výsledky architektonické. Kam sa podľa vás posunie po tom všetkom, čo sme dnes aj videli, architektúra budúcnosti? V rámci výskumu na Fakulte architektúry pokračujeme v skúmaní tohto predmetu virtuálnej reality a
pripravujeme aj ďalšie projekty so študentami. Postupne hľadáme nové témy, ktoré by sme spracovali. Tak keď budete mať niečo hotové, tak veľmi radi sa na to prídeme pozrieť. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme aj my. Ak máte vy pre nás zaujímavé tipy na rozhovor, vad@rtvs.sk alebo nás kontaktujte na ktorejkoľvek zo sociálnych sietí.